Čo máš, Maroštino? My teraz so Zdenkou bývame. Konečne! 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 Bolo dlhých rokov čakania. Bože, celé Slovensko, dokonca čiastočne aj Česká republika čakali na to, kedy vy konečne budete bývať spolu. A už sa spolu na to pýtali, držali vám palce, povzbudzovali. Prišlo to. Áno, áno. A dobre? Dobre? Áno, lebo však my sa poznáme také roky, že nás už nič neprekvapí. My sme sa zoznámili, keď ja som mala 15 a Maroško 10. Áno. Takže odsedy sa poznáme, no. Nám už klape takže všetko. Už vtedy si si hľadala zajačikov? Áno, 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 áno. Podaj, dala. To som sa chcel spýtať tiež. Ne, nechaj, nechaj. Toto, čo povedal, bolo veľmi nejapné. Mm-hmm. Ale my sme dosť silná dvojka, takže niekedy mu to vrátime. No, a ty ako, Vladko? Ja, no čo ti poviem, stále s tou istou. Ty už ješ len so zvieratami, je to také nudné. Teraz ukazoval krásne alpaky, ktoré si kúpil. Tak ja neviem, ty si to vymenil za alpaky? Jednu manželku? Za 5 alpak. Veľmi dobrý deal. Veľmi dobrý deal. Si taký alpakino teraz. Ja som sa chcel len spýtať, či si tiež dala mladému jesť. Áno, áno. Teraz, ale Branko prídete ku mne, tak nepôjdete ku mne, ale pôjdete do alpakárne. Alpakárne. Inak tak by si to mal aj nazvať. A už ti to prišli tie alpaky objednané? Nie, prídu o niekoľko mesiacov, lebo ešte cuckajú materinu dúšku. Moje. No ale toto už nechajme, lebo tam nás čakajú hostia. Ježiš Mária, poďme, už sme na nich zabudli. Plus jeden tajný host, veľmi sa na to tešíme.